strane Nikita Bojarkín, ktorý dostal prednosť pred Andrejom Šukovom. Oštartoval nám zápas medzi Spojenými štátmi americkými a Kazachstanom. Američania odhodlaní získať svoje povinné 3 body, čomu serióznejšiemu nedostal. Brock Nelson prišiel vypomôcť až za svoju bránku. Predĺženie Boldyho, ktoré ale už nenájde Gudrua. A to prihrávka na Nelsona však prechádza. Nelson v obrovskej príležitosti triafa žrtku, ale následne tam prišla pohotová dorážka a úvodný zápasový gól, ktorý strieľa Boldy. Krásna diagonálna prihrávka z vlastného pásma cez celé stredné na druhú modrú. Poďme sa na to pozrieť, potom, že sa odrazil od žrtky, ale tu je tá prihrávka krížom. Úplne ideálne, presne na hokejku, žrtka a Boldy tým, že... Muž, ktorý získal tú presilovú hru, práve pripravený na vazovaní a dokázal to vyhrať na svoju stranu Verenský. Kudro. Verenský vyskúšal to strelou a bleskovo využitá presilová hra. Ešte hlásateľ ani neinformoval o tom, kto vlastne sedí na trestnej lavici. A Američania dokázali zaznamenať presný zásah. Zrejme teč Brady od Kečaka. Jednodušiť presilové hry, pretože čisto vyhraté vhadzovanie je posunutie puku na modrú čiaru. Dvaja hráči okamžite v tom... Boldy mal síce k tejto prihrávke ďaleko, ale zachytený puk dokázal veľmi rýchlo proti Beketajevovi ukoristiť. Boldy nabíja Sandersonovi a následná pohotová dorážka spred bránky, ktorá prináša gól Brocka Nelsona. Znova veľmi jednoducho. Zakončením od modrej čiary z hluchého pásma na stred bola zblokovaná od Rimareva, preto je prvej presilovky Američanov. Verenský, Gudro, Verenského strela a Brady Tkačak z bezprostrednej blízkosti dokázal doraziť. Ani sa to nezdá, ale Američani tak potichučky zrazu zveladujú svoj náskok. Začína polminútovým úsekom v presilovej hre pre Spojené štáty americké a navyše aj obrovskou príležitosťou. Ale ani na dvakrát neprišlo gólové zakončenie Trevora Zegrasa. Momentom sa Bojarkín určite zaradí medzi najkrajšie zákroky svetového šachu. Už sme ich tu niekoľko videli. Konkurenciu rozhodne má. Teraz ale Bojarkín neudržal pokus od modrej čiary, ktorý vypadol tesne pred... Nestili prestrieľať, lebo bolo zakázané uvoľnenie, boli unavení, prehraté vhadzovanie, nahodenie puku. No a keď sme chválili Bojarkína za tú situáciu... Rozohral puk, opäť prihrávka, ktorá hľadala meta Boldyho, pred ktorým bola prázdna, respektíve poloprázdna bránka. A Boldy aj do tretice, ale Bojarkín to nechá úplne samého a ani on to nezachráni. Môžeš opäť otvárať životopisy, tú zložku, kde sú životopisy, aby si to tam Nikita Bojarkín mohol dať. Tak Matt Boldy strieľa góly sa. Američania ho to nepustili. A opäť sa vracajú do útočného pásma. Boldyho backendová prihrávka a prázdna bránka, ktorá tam ostala pred Lukom Kuninom. A nemohol prestriedať iba jedným hráčom, sa im to podarilo za možno 3,5 minúty. Neviem, to teraz strievam. Veľmi dlhá pasáž, kedy Američania si robili, čo chceli. A... Berenský to zachytáva na modrej čiare. Kudro. Pekrá súra a pohotová. Keď tam predtým mal Johnny Goodrow prvú veľkú príležitosť, tak potom až táto kombinácia. A ďalší úspešný teč. Teraz tam bola včas hokejka Kevina Hayesa nastavená do tejto prudkej príležitosti. Znova vyhraté vhádzovanie, respektíve Kazachstan nedokázal ten puk, ale Kazachovia ich dostúpili. Zrazená strela, ktorá zapadla do bránky. Veľmi šťastný golový moment Kazachstanu a veľká odozva. Sympatická reakcia publika. Áno, vyhraté vádzovanie, niečo, čo sme videli. Dobré kazachské napadanie z ispoku, ale Rinareu nedokázal nadviazať na Omirbekova. A tu je na opačnej strane protiútok Johnny Goodrow. Dokázal zdvihnúť podhornú žrtku. Tá prihrávka jednou rukou, po celom posunutie puku. Meta Boldyho na Johnnyho Goodrowa veľmi pekne. Lesik neprihrálo na nakorčilovaného Kevina Hayesa. Spojené štáty americké sú prvým tímom na tohtoročných majstrovstvách sveta, ktorý dokázal svojmu superovi nastrieľať 10.